Strednej odbornej škole Juraja Rybaja v Bánovce nad Bebravou sa dňa 15. januára 2013 uskutočnilo stretnutie s predsedom Matice slovenskej Marianom Tkáčom. Dovoľte, aby som vás privítal na pôde našej strednej odbornej školy Juraja Rybaja v Bánovce nad Bebravou. Na prednáške, ktorá sa týkala 20. výročia vzniku Slovenskej republiky a 150. výročia založenia významnej národnej inštitúcie Slovákov Matice slovenskej, sa zúčastnilo takmer 500 študentov bánovských stredných škôl a občanov mesta. Predseda Matice slovenskej Marián Tkáč prednášku venoval výkladu dejín a činnosti Matice slovenskej. Svojím rozprávaním pútavým spôsobom oboznámil študentov stredných škôl s históriou národno-emancipačných snách Slovákov od najstarších cyrilometodských čias až po súčasnosť. Celú históriu Matice sa v krátkom čase nedá, ale keď sa na ňu pozriete a vyjde na najbližšom čase knižka, ktorú keby už bola vyšla, tak by som vám ju bol priniesol a rozdal. Tú knižku budeme rozdávať, aby sa mladí ľudia aj starší ľudia oboznámili s dejinami Matice slovenskej. V roku 1931 vyšli pravidlá slovenského pravopisu, ktoré napísal profesor Vážny, a tie boli také, že išli slovenčinu počeštiť. To znamená, mohlo sa hovoriť murár, ale aj zedník. Mohlo sa hovoriť január aj leden. Proti týmto pravidlám vystúpila Matica Slovenska. Vtedy sa vlastne prvýkrát v roku 1932 zjednotili evanjelici a katolíci. Ak vám niečo hovorí meno Andrej Hlinka a Martin Rázus, tak tí dvaja sa stretli na pôde Matice a prijali rozhodnutie, lebo boli aj členmi Matičného výboru, bola kedy významní politici boli v Matici, a prijali rozhodnutie, že nebudú platiť na Slovensku vážneho pravidla, ale že sa vydajú nové pravidlá slovenského pravopisu. Keby sa tak nestalo, tak dneska takto tu nerozprávam, možno by som hovoril po česky, alebo by som tu vôbec nebol. Po prednáške sa pán Marián Tkáč stretol s primátorom mesta Mariánom Chovancom a mestu Bánovce nad Bebravou venoval jednu zo svojich publikácií. Primátor mesta Marián Chovanec sa odovzdal predstaviť Matice slovenskej knihu Bánovce na starých pohľadniciach. V ďalšej časti svojho pracovného pobytu v Bánovce nad Bebravou sa Marián Tkáč stretol so zástupcami bánovských škôl, kde preniesol krátky príhovor o význame inštitúcie so 150-ročnou tradíciou. Riaditeľovi Strednej odbornej školy Juraja Rybaja, Petrovi Bulíkovi, venoval Marián Tkáč dve svoje publikácie s tematikou národného života na Slovensku. Obaja si zaspomínali na nedávnu udalosť odovzdávania ocenení poslancom Federálneho zhromaždenia, ktorá sa uskutočnila 28. novembra 2012 v bývalej Národnej rady v Bratislave a medzi ktorých Peter Bulík patril za ich zásluhy na vzniku samostatnej Slovenskej republiky. Marián Tkáč potom naživo diskutoval s poslucháčmi Rádia Wow a riaditeľovi tohto rádia Patrikovi Bujnovi odovzdal jednu zo slovenských bankoviek aj s vlastnoručným podpisom. Táto bankovka má teraz osobitnú zberateľskú hodnotu, keďže Marián Tkáč bol v čase vzniku Slovenskej republiky v roku 1993 guvernérom Národnej banky Slovenska a spoluautorom slovenských bankoviek nového štátu.